Ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku založený bol v roku 2011. Pôsobí na starej fare v Starej Pazove. Na Hurbanovskej fare sú uložené písomné a tlačené doklady, korešpondencia, fotografie, plagáty, afiše, periodika a knihy vo výstavných miestnostiach, knižnici a študovni. Jedna miestnosť patrí spomienkovej izbe Hurbanovcov. Archivári sú magister Igor Feldy, farár Pazovský a Katarína Verešová, novinárka a publicistka. Katarína, ste novinárkou viac ako 40 rokov, za vami je viac publikácií. Medzi ostatným dnes ste aj archivárkou Ústredného archívu v Starej Pazove. Najlepšie je vás sa pýtať, čo to všetko skrýva archív Starej Pazove. S každým dňom, dobre, s každým týždňom sa objavia nové veci, alebo sa prinesú z rozličných oblastí archivárstva a knihovníctva. Novinárčite už dlho a to je pátranie po informáciách. Predpokladám, že vás tá cesta vlastne aj priviedla k tomuto, aby ste sa venovali tým vzácnym materiálom, ktoré skrýva Hurbanovská fara. Už keď ste toto novinárstvo spomínali, poviem vám úprimne, že niektorí už či zo žartu alebo vážne ma nazývajú historičkou. Ja nie som historička, ja som novinárka. V poslednej dobe znamená novinárka, bádateľka. Ladím sa tým, že to, čo nájdem nové, ako v novinárskom svete, to chcem preniesť verejnosti. Všetko znamená, je sústredené aj v tejto archívnej činnosti. Aj keď píšem niektoré veci, vždy pochádzam z toho, že novinárčim, bádajúc zaujímavosti z dejín. To kvôli vysvetleniu. Znamená už, ako ste hovorili, dlho sa tým zaoberám a práve táto činnosť ma veľmi naplňa, lebo týmto aj seba obohacujem, čo by sa povedalo, dušu, ale myslím si, že užitočné veci robím pre Starú Pazovu, ale nie len pre Starú Pazovu, ale aj pre širšiu verejnosť. Lebo treba povedať, že Ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi augsburského vyznania tu na Starej Pazove zahŕňa knižný fond, ale aj archívne pozostatky, znamená rukopisnú pozostalosť, fotografie, periodika, ľudí, medzi nimi významných osobností, žijúcich na dolnej zemi. Lebo cirkev od počiatku bola strešná, zakladajúca organizácia aj školám, kultúrnym ustanovizňam, tak veľa vecí, ktoré sú zapísané úradne, a že patria pod fundus náboženskej dokumentácie, vlastne zahŕňajú aj život v spoločenských, dokonca aj politických činnostiach, a najmä v oblasti kultúry. Pozrime sa napríklad len evanjelický hlásnik, ktorý bol založený tu na po prvej svetovej vojne. Má aj jednu časť, kde sa hovorí o školstve. Vtedy, čo písali, aj ako opisovali farári, ktorí boli aj prví novinári, hovorí, že proste cirkev na tejto pôde zastávala, aj dnes zastáva aj informatívnu funkciu, aj pospolitú činnosť, proste zahŕňa všetkých, znamená duchovný život so životom. Majme nazrečili, že aj všetci naši farári na dolnej zeme boli výborní spisovatelia, novinári, publicisti. A že keď sa to všetko dá dohromady a keď sa všetko to uloží tu na,
tak potom ja považujem sebe ako sprostredkovateľku všetkého toho, čo sa v minulosti udialo. Vieme, že Slováci do Starej Pazovy prišli v dávnom roku 1770. Katarína, a tie nejaké prvé dokumenty, ktoré sa skrývajú v tomto archívu, sú z ktorých rokoch? No tak, najstarší dokument, rukopisný dokument, je, čo sa týka Starej Pazovy, je kronika, matrikárska kronika od roku 1770. A prvý list sme dostali v lani zo Slovenskej národnej knižnice v Martine, kde učiteľ, prvý učiteľ, aj pomocný farár, našim prvým predkom, napísal ďakovný list Eliášovi Bónovi, to jest Búnovi, ktorý do prenájma kúpil pustačinu Pazovo. V tomto liste, tento list bol písaný krasopisným staroslovenským jazykom, takže ho bolo treba dobre pretlmočiť, aby sme si ho preložili. Ja som sa pokúsila, ja nie som poetka, ani si nemyslím, ani som nikdy nebola poetka, ale exkluzívne k tejto príležitosti som včera večer jednu časť preložila. Nech sa páči. Teda list Štefana Lysého Eliášovi Bónovi. Raduje sa cirkev nová na Pazove, keď tak žiadostivé nastali časové, že vodca rozumný, v jeho deň radostný, užíva si v zdraví, v tento čas milostný. Tento deň krásny Eliáša, cteného, spôsobil Boh radosť, struny vysokého, veď ako ovečky boli bez pastiera, no vedený Kristom držala ich viera. Vystavaný mnohým nebezpečenstvám, preniesť sa odvážil mnohým protivenstvám. Tú drahú slobodu, aj kazateľa svojho, dosiahli a vravia o časy života krásneho. Neľutujú meče k bodku pripínati a za pravdu Božiu smelo bojovati. Vinšujú úprimne pánu Eliáši, ak im dá Boh milý, vše dobre prežití. Ach, ako je vec veľká, že tak môžu slúžiť dobro za všetky matky, za svoju cirkev žiť, syn, cnostný mládenec v šedinách starostí, zasadil sa za nás z náramnej chtivosti. To je podivné zoskupiť cirkev veľkú, Kristovu nevestu, tú dcéru sionskú. Bude to zapísané budúcim potomkom aj na celú večnosť, sláviac radosť vekom. Ako Boží vodca, slávny ľudu svého, previedol cez Jordán do dedičstva jeho, tak pán Bún premilí cez rieku Dunaju, prepravil ľud Boží do bujného kraju. Prerozprávame trochu tento list. Musíme prekomentovať, že znamená, ako Jozua, bola kedy dávno, čo Židov previezol cez rieku Jordan, tak pán Bún cez rieku Dunaj, do tohto bujného kraju, do zasľúbenej zemi. Ak dnes vieme, a čo potvrdil hydrometeorologický ústav Srbska, že v apríli roku 1770 boli veľké záplavy v monastieri, na Fruškej hore v monastieri bol zapísaný dokument, že, citujem, u aprílu 1770. godine Dunav poplavi Karlovačku zemlju sve do Beograda. Čo to znamená? Znamená, že všetky proste tieto kraje boli zaplavené. Tu už boli Srbi. Znamená aj v Bánovciach, aj vo Vojke, aj v Golubinciach. Ak taká bola povodeň,
Znamená, že Mária Terézia so svojimi synmi musela zakročiť. Je jasné, že Mária Terézia nechcela evanjelikov sem presadiť. Ale už keď sa stala tá pohroma, potom asi si domyslieli a povedali, no nech odídu, nech vyklčujú aj nech kopu kamnáli. Zároveň, aby strážili. Nie náhodou, ak vieme, že srbská škola bola založená v roku 1770, keď aj slovenská škola, to asi znamená, tie povodne zblížili Srbov zo starého sela, Pazovčanov zo Selenče, založiť novú osadu Pazovo. Ak vieme, že už keď prišli, že asi niekto musel urobiť priestorový plán, všetci mali presne, čo sa vidí aj na mapách, presne mali od srbského kraju cez dlhý, až do dlhého šoru, aj trochu bočné, pekne vykúskované parcely, na ktorých mohli stavať. Znamená, že môj predpoklad je, že po tých povodniach bola založená Pazova. Slovákmi a Srbmi. No ako som povedala, znamená, toto presne hovorí, že bol Veľký Dunaj však. Druhá vec, tu sa uvádza, že prišiel, hovorí, že tu je cirkev veľká. Znamená, že neprišlo zo pár ľudí, ale veľká skupina ľudí, jedna veľká cirkev, znamená veľký cirkevný zbor. Druhá vec, že boli bujné kraje, uvádza aj ešte jeden moment, na ktorý si treba spomenúť, že ten Eliáš Bún odkúpil pustatino Pazovo, že mu vlastne, a on potom odovzdal druhý. Znamená, že prenajal, že odovzdali. A on bol evanjelik, tak ako čo uvádza vo svojich genealogických záznamov, autor článku Starú Pazovu založil Martinčan, že bol evanjelik, a ktorý pôsobil ako učiteľ v Neoplante, teda v Novom Sade. Znamená, že aj z tejto básne možno sa dozvedať niektoré historické momenty, ktoré boli aktuálne v tom čase, teda v roku 1771. Ako aj to, že asi prvý raz svätý Eliáš, to jest Ilia, boli v tom roku 1771 oslavené. A vieme, že dnes miestne spoločenstvo Stará Pazova oslavuje práve tohto proroka. Ale to proroka, pretože neskôr, teda ako Miloj Aranický spomína, že jeden človek, Ilia Križan, aj to priezvisko je veľmi zaujímavé, prečo Križan, že oslepol a že odišiel na prameň liečivej vody sa umyť a že videl proroka Iliu Eliáša. A potom, už si nepamätám, v ktorom roku, to možno v knihe vidieť, že odvtedy cirkev, znamená kostol pravoslávny, je posvetený prorokom Eliášom, teda Iliom. Na Hurbanovskej fare máme aj krásnu knižnicu a zároveň aj čítareň. Možno niečo povedať viac o knižnom obsahu? No najprv sme išli s tým, čo máme, to popisujeme. A potom sa začali kopiť knihy tak, že ľudia donášali. A potom proste venovali. Miro de Mach doniesol, niektorí farári, farárske rodiny. Bohatú zbierku majú, aj obetovali sem do archívu, rodina Feldiova, pán farár Igor, aj Svetlana, ktorá veľa kníh donáša aj z Chorvátska. Znamená, z novších vydaní máme aj z Chorvátska. Potom často dochádzajú veriaci alebo popovia farári sem, takže máme aj srbské nábožné knihy. A dosť toho je zachované aj po farárovi Balážovi,
aj po farárovi Vladimírovi Verešovi a jeho rodinke, po Adamovi Verešovi, bratovi Ivanovi Verešovi. A samozrejme, Hurbanovci tiež boli výborní zberatelia kníh. To je radosť sama. Pre našich divákov musíme povedať, že to nie sú iba náboženské, cirkevné knihy, ale knihy pre všetkých. Rozhodne každý, ktorý prídu zo Slovenska alebo z iných krajov, donesú ako darček. To sa chápe, keď sa ide do Pazovy, nosia sa knihy, však? Takže krásnu zbierku. Potom napríklad dosť beletristických kníh, ako aj historických kníh, obetoval Rotary klub z Košic a z iných krajov. Proste robili takú zbierku, mysliac, že my naozaj nemáme kníh, ale fakt je, že niektoré vydania súčasné, myslím si, že nemá ani mestská knižnica, predsa. A ja dosť často čítam aj odtiaľ, ale niektoré vydania predsa sú aj tu. Čítareň znovu pracuje a chodia Pazovčania do čítarne, do bibliotéky, pretože chcú knihy. Pekne sme začali, ale táto izolácia s koronou vírus trochu to zahatila. Ale vidím, že ľudia prečítali, spokojní sa pýtajú nové knihy. Sice sú to zväčša starší ľudia, veriaci, najradšej čítajú s náboženskou tematikou, znamená krásnu literatúru z náboženstva, životopisy, osvob, cirkevné dejiny a tak ďalej, ale je to pekný počiatok. I keď s pánom farárom Igorom Feldym voľačo rozmýšľame na tému, aby sme voľakým spôsobom pripútali mladých ku knihe. A tiež voľačo rozmýšľame, aby sme také literárne večierky, literárne posedenia robili, aké napríklad bývali skôr, aby sme proste zainteresovali mladých, aj ostatných, aby sa vrátili ku knihe. Proste moderná technológia, televízia, prepáčte, televízia, rozhlas, zvlášť tieto internety, cez klasické počítače alebo cez mobily, odvracajú ľudí od krásneho slova. Ja sama si všímam, že naši mladí, aj starší ľudia majú chudobnú slovnú zásobu. Dokonca veľa používajú infinitívy. Nevedia ohýbať, buď v srbčine, alebo v slovenčine. Vidno, že kniha nie im je často v rukách. A to by sme aj mali vrátiť. Tak si aspoň ja myslím. A uveľa, čo sme sa aj rozprávali na tú tému, aby sme obnovili Auróru, ale v tej pôvodnej podobe. Znamená, aby písali do tej Auróry mladí ľudia. Lebo ty si asi najmladšia z tejto generácie novinárov. Ktorá písala do Auróry. Samozrejme, ktorá písala do Auróry, ale mladších od tebov asi nie to, mladí, ktorí by písali. Buď v rozhlase, buď v televízii. Ja sa nepamätám básnikov, že by boli tých mladých začínajúcich, rozletovcov však. Takže musíme rozmýšľať aj o pokoleniach. V ústrednom archíve sú aj knihy, ktoré predstavujú raritu, keď ide o knižnicu. Ktoré to knihy sa nachádzajú u nás na fare a napríklad predstavujú nejakú odbornú pomoc ľuďom, ktorí napríklad píšu nejaké práce a sú im potrebné informácie toho druhu? Najstaršie knihy sú v latinčine. Jo, ťažko sa nedá sa čítať, musia sa volať odborníci. Poviem úprimne. Najstaršie je z 1570. roku s náboženskou tematikou. Ale zaujímavé, že tá najstaršia kniha je vlastne dráma. Dramatické dielo. Čo zase asociuje na Hurbanovskú faru aj na Hurbana ako dramatika.
samozrejme, tu sa Biblie, tu sa, myslím, už som veľa toho opakovala. To, čo je zvláštnosťou, pretože my, čo sa týka knižného fondu, intenzívne spolupracujeme so Slovenskou národnou knižnicou v Martine, ktorá, poviem úprimne, všetky zákonné normy, praktické normy zosúladnila s pravidlami Európskej únie. Takže toto, čo my teraz popisujeme knihy, podľa ich rád, aj ich odbornej pomoci, tomu sa riadíme. Znamená, myslím si, že sme prví na tomto priestore, myslím si, netvrdím, ale myslím si, ktorý popisujeme knihy podľa pravidiel Európskej únie. To je jedna vec. Druhá vec, keď hovoríte o raritách, boli, ja už si nepamätám, v ktorom roku, tiež z Martina, jedna bola spoluautorka vydania bibliografie o spevníku Trnavského kancionála. Aj oni zbierali všetky údaje, ktoré sú sústredené u vydavateľa v Liptovskom Mikuláši, aj vôbec na priestore Slovenska, všetky možné vydania. Lebo čo sa slovenského jazyka týka, by som tak povedala, i keď to nebolo najprv slovensky, bola to bibliština, staročeština, je, že ľudia všetko zhrnuli a videli, že okrem Biblie na slovenskom priestore najčítanejší bol ten Trnavský kancionál. A veľmi sa často vydania obnovovali. Medzi tým, keď prišli, my sme im ukázali, že nielen na Slovensku, ale aj Trnavský kancionál bol zo tri razy vydávaný aj na našom priestore, kde vydavateľ bol biskupský úrad Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Joslavi. V roku 1954 to prvé juhoslovanské vydanie bolo tlačené v Slovinsku. A potom ďalšie. Treba povedať aj to, že tá kniha sa stále obnovovala, doplňala prídavkami a tak ďalej a tak ďalej. A že účinkovali v tom aj naši farári. Okrem, znamená v Bačky, Banáte, aj Srieme, medzi nimi veľmi aktívne Vladimír Vereš, senior sriemsky. A že sme našli, že tiež ešte na Slovensku, ešte kým to bol jednotný štát, znamená ešte Rakúsko-Uhorsko, učiteľ Pazovský, zároveň kantor Pazovský, v roku 1917 tiež obnovil jedno vydanie Trnavského kancionála. Inými slovami, tú ukrutnú robotu bez počítača robil v Starej Pazove. Dokonca našli sme aj partitúry. Viete, dnes nám je ľahko cez počítač, všetko to aj prekontrolovať, aj vidieť, copy-paste robiť, ale oni všetko to odpisovali. O to je to väčšie aj vzácnejšie zachovať všetko to, čo bolo v minulosti. Katarína, na zriadenie archívu tohto typu potrebné je čas, ale aj hodne peňazí. Takto. Nerobím ja to sama. Ja som akože najzasvetenejšia, ale boli tu ľudia, ktorí, bez ktorých by som vlastne nemohla tak chytro to zosúladniť. Znamená, je to kolektívny čin. Strašne krásne spolupracujem s farárom Igorom Feltým, ktorý je mimoriadne zasvetený do tejto roboty. Takže rada, odborná pomoc v tom ohľade, praktická pomoc je veľmi významná v tomto. A teší ma aj v tom, že naša pani farárová, ináč solianská farárka, sa tiež zaoberá publicistikou a že aj ona má tú možnosť, aby vyťahovala odtiaľto a písala. Samozrejme, chodí aj iní, ktorí
ktorým záleží na obohacovaní vedomostí a na prenášaní vedomostí cez rozličné publikácie, internetové a tak ďalej. To je veľká robota. Keď ide o peniaze, môžem povedať, že okrem Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny pomáha Úrad pre Slovákov žijúci v zahraničí. Čo sa týka základných prostriedkov, skríň, počítačov, skénerov a tak ďalej. Ale veľa vecí sa môže urobiť zadarmo, čo aj robím. Lebo, viete, mohla by som ja iné veci robiť. Mohla by som aj pliesť, aj štríkať, aj maľovať, aj čo ja viem. Myslím si, že my všetci, ktorí sme tu, že robíme veľmi užitočnú robotu. Bola rozprávka o tom, že aby tu bolo múzeum. Farára a ja sme sa tomu priečili, lebo sme v análoch videli, že ešte Hurbanovci si prijali zachovať archívny materiál. Oni boli vlastne tí ideoví ľudia, ktorí ako keby prorocky videli, že po ich čase sa to všetko zachová, prípadne, že sa tento... Navyše, našla som dokument, že Vladimír Vereš popisoval knihy s pečiatkami, s kartičkami. A navyše, našla som dokument, že v Starej Pazove bude synodálna knižnica. Znamená, už my pokračujeme len to, čo si niekto pred nami domyslel, že to má byť. Bolo ideou, aby to bolo múzeum. Jedna izba pre Niachyža, pitvor za Niachyža. Bola som trochu aj nepríjemná, ja sa ospravedlňujem, ale tento interiér, exteriér, nezodpovedá sediackej izbe. To hovoria odborníci, znamená v žiadnom prípade, znamená buď bude, znamená, aby to bolo sústredené typu objektu a za takú národopisnú zbierku nájsť nejakú starú chyžu, obnoviť ju, aby to malo voľaký súmerný a historický celok však. Ďaká pánu, je to archív, ktorý je tu. Máme čoraz viacej porozumenia. My sme boli napríklad aj na Slovensku, kde tiež existuje ústredný archív ECAV, Evanjelickej autorskej cirkvi na Slovensku. Dokonca dve, znamená východného a západného dištriktu. A ako dieťa som sa oduševnila, keď z kostola svätého Marka siahli doklady, zavolali tiež archivárov v Belehrade a pred niekoľkými rokmi založili aj ústredný archív Srbskej pravoslavnej cirkvi. Pán farár bol v Nemecku, aj mal tú čest vidieť starý archív Evanjelickej cirkvi v Nemecku. To je bohatstvo. A nech nehovoríme, aký je archív vo Vatikáne. Takže znamená, ak je Biblia kniha kníh, ak sa prostredníctvom knihy prenáša evanjelium, prenáša kresťanská viera, tak aj všetko to, čo je súmerné po Biblii a čo sa prenáša z kolena na kolena, má nejakú hodnotu. A ja som rada, že som v tom.